Vyskúšal som nový Arlcraft na Minecraft Hardcore. Podarí sa mi ho poraziť bez toho, aby som umrel? Dopozeraj video až do konca a zistím, či zdolám najťažší modpack. Dobre, poďme na to. Jedna z vecí na tomto modpacku je, že nevieš rukou zničiť strom. Takže ty na začiatku musíš nájsť gravel. Tam je. Z gravel potrebuješ flint. Nice. Teraz potrebujem hociaký kameň. Čo je tamto? Nejaký warrior. Nie, to viem čo je, to viem čo je. Oho, to nechcem. Rýchlo ešte flinty nejaké. Máme flint, ten keď rozbijem o kameň. Dostanem z toho takéto flint shardy. Super, mám ich 8. Teraz. Potrebujem stick. Ruined portal. O, toto mi dosť pomôže. Dobre, tak idem ťažiť listy kvôli sticku. Poďme stick. Nice, mám stick. Dobre, teraz potrebujem toto spojiť s týmto. Opa. S týmto. Získam flintový nožík. Tam je Battle Tower asi najnižšie, aký som kedy videl, ale je. Dobre. Teraz potrebujem toto spojiť s nožikom. Dostanem to z toho plant fiber. Z toho keď spojím 3, tak mám plant string, ktorý keď spojím takto s flint shardom a stickom, tak z toho je flint axe. Teraz môžem prísť ku stromu a skopať ho. Nice, teraz padne strom. Musím ale pozbierať itemy. A keď dám log do kraftiaku, tak sa nič nestane, takže ja zoberiem takto sekeru. Rozseknem to, z jednoho logu len dve. Urobím si krafťák. Urobím si, ja vlastne sticky sa nekraft, sticky tiež sa nedajú kraftiť takto. Musím dať takto stick a plank. Nice, máme prvý krompač. Itemy taktiež nepadajú do inventára, keď sa z ne prejdem, musím ich takto ručne zbierať. Tým, že na ne kliknem, prípadne podržím myškou. Dobre, mal by som začať riešiť vodu pomaličky. Skúsim ešte rýchlo stirašnúť toto. Úprimne tento dungeon nepoznám, neviem čo ma tu čaká. Tak tu mi nebolo všetko jedno. Ale string sa veľmi hodí. Nie tam dokonca ani len nič. Bežím preč. No, ma ešte preskočil. Dobre. Tak či tak mám 7 stringov, čož asi rovno aj využijem. Pretože tuto nefunguje také, že najem sa doplná a začnem sa healovať. Nehealuje ma to. Nič sa nedeje. A... ja si teda v rýchlosti vycraftím takto vlnu. Vycraftím si plaster. Čiže ma trošku dohiloval, ale veľmi malinko, pretože je lacný a moc nedáva. Ale pomohlo mi to. Pomohlo mi to aspoň trochu. Nemôžem sprintovať, pretože som dehydrovaný. Dobrá, vec čo musím robiť teraz je, že sa musím napiť. Keď ale pijeme takéto špinavej vody zo zeme, tak dostanem dehydration, kvôli ktorému som vlastne rýchlejšie minia hunger, alebo teda vodička. Toto si vezmem určite. No už sa vyvárajú zo zeme, no to vôbec. To vôbec. Dám aspoň na chvíľku vodu. Ježiš. Tak ten vybuchnú skôr, jak sa spavne, hej? No pekne. Nice. Urobme to takto. Vyhľujem sa. Najväčší problém je skeleton, ako od skeletona dostanem šip do hlavy, tak zomrem na ranu. Už mám slowness, pretože mám dolamané nohy. No môj jediný záchran, môže byť tam ten dungeon, no. Je za mnou pavúk. Pavúk mi dá ďalšie plastery, takže to mi akože... až tak vadí, to mi až tak nevadí. Je to len gold v tom.
Jeszcze to jest dungeon. Ja mu nie dawam damage, ha? Kurde, wiknęcę. Dobra. Co on strasznie z lakoną prelezol okną? Ten pavúk prelezol... No jasne, tu je mod na to, že pavúky sa zmestia do jedna krát na diery, pretože oni vedia loziť po strechách a podobne. No nič moc, no. Dáme znovu. Kameň. S flinchardou potrebuje... No už pomenete mi, no Myrmex. Oh, Myrmex, pomoc. Berem kvety. Spojím teraz kvety s týmto nožom, dostanem plant fiber, ktorý keď takto dám dokopy, tak mám plant string, ktorý keď dám takto dokopy, tak mám flint axe, ktorý môžem konečne zoseknúť strom. Let's go. Takto mám krompáč. Je mi zima, prečo mi je zima? Však je stred dňa. Za chvíľku začnem dostávať freezing damage, je jedna vec. Je lebo, no. Ja mrznem, prosím pekne. Oho. Let's go. Dobre, som zachránený. Veľmi zle som na tom, mám weakness, slowness a mining fety. No, tam je veľa pavúkov. A ty by akože mohli aj pomaly za mnou prísť. Super, tak ja zomeru na smet. Nejdu mi naberať teraz niekto tu. Dobre, no to môže stačiť na tú chvíľu. Dobre. Klikám na prepavu. Tak sa akože dalo sa to čakať. Wow, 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 wow. OK. OK. Oh, let's go. Dobre. Hneď toto. Toto. Dva armor. Tri armor, jedna armor toughness a knockback resistance. Netuším, kde je chyb... Oh, put... OK. Chestplate, nice. Začiatok, že je huge. Jakože, ale spravím si to z tohto, že? Neviem, prečo sa to craftí z ironu. Keď sa to má robiť z tohto. Lebo som to ešte necraftil. Dobre. Spomal, kamo. Dobre. Pohoda. Dám si to mlieko. A rovno si napustím mu to u ďalšej kravy. Neprejdeš? No, prejde. Dobre, idem preč. Čo je? Ja, no, creeper sa vybral zo zeme. Bevené. Dobre, myslím, že je čas prespať moju prvú noc. 15 bielej vlny za 4 postele. Za 4 postele 15 bielej vlny. OK. Dobre, idem najprv po ten Waystone. Tam možno budú dva rany, ak nie, tak ho budem sa musieť vrátiť. Kde je? Tu je. Nice, je tu iron. Presne v to som dúfal. Čau, Iron Golem. Toho som mohol zabiť, keby som chcel iron. Sa nemohli tak rýchlo zmeniť bounties. Mohli? Tak nemám z toho nič, no. Prčic.
To jest straszne. Super, już mamy freezing. To są nieco presne. To mnie trafi, że? Nie. Oh, let's go! Let's go! Toto si rovno dám. Že vedel som, že Rollcrad je na novú verziu. Není úplne, toto je moja verzia. Ale je to verejné, má to nejakých 8000 stiahnutí teraz, lebo 7 dačo. Tam sú pavúky, pavúky, pavúky sú veľký problém. Dobre, slowfolding ale zrovna nechcem. Dobre, došli im bloky. Nesmie nechať dva bloky, nech... Unlucky. Unlucky. Slowfolding ale zrovna nechcem. Len neskotlom, skotlom, nesmie skotlom. Mňa chytila medúza? Dobre, bijú sa medzi sebou, ale mňa drží medúza. GG, no. Dobre, mňa proste chytila hentá hlúpa morská pána. Dám Battle Towerovému rushu ešte jeden pokus, nechce sa mi kašľať s tým dungeonom, keď ja tak to bude zbytočné. Dobre. Kej pavúk, kej spavúk. Spavúk, hej. Dobre. Tu nič aj tak nebýva, takže idem rovno vyššie. Ja si budem veriť, pozri, tu zabehnem za roh. Tu nie je nič, tu tiež nie je nič a tu som mŕtvy. A som si myslel, co som to skúsiť. Dobre, raž nepripadá v úvahu. No, púšť, super. Ešte, že si tu neviem získať ani gravel, ani... Dead Worm! To je znovu taký desert temple, jak predtým. Nič. Twin Blade, cool. Len prídem, odídem. Nechal som tam svoj meč, to som nechcel. Niečo po mne strieľa. No, tu som mŕtvy. Tu netuším, čo sa stalo. Čo ma vybuchlo? Čo tu vybuchlo? Chápeš, Arlcraft. Idem do Battle Towery. Keď je to ťažké, ale nie až tak ťažké. No, krompač. No, to kokos, tak ten ma rašuje. No. Chápeš. To strieľa po mne? Bol chorb tomu otočený. No jasne, že strieľa po mne. A ja už sa nemôžem hýbať, to je ešte pillager. Takže drag a pillager, hej, takto sa budem baviť. Som sa divil, je to môj prvý drag za dnešný stream. Pričom sa draci môžu spawnať úplne na spawne vlastne. To je Fenix, čau Fenix. Dobre, keď otvorím túto česku spawnem ghosta, ale sranda je v tom, že ja keď to zničím rukou, tak toho ghosta nespawnem. Ja by som rád ešte lútil trošku ďalej nejaké štruktúry. Nech viem mať sekeru práve. Len tak rýchlosť, hej, dojdem. Tu není. Tu není, idem preč, tam to končí. No nič, rád by snažia štruktúra, alebo sa proste dostanem tam, idem hore. Aha, let's go. Ten sa už do mňa utočiť nebude, že? Nie, vidíš, som sa ho zlakol. Tak, tu som dead.
Ja nie możemy uciekać. Gdzie ten Gepo? On mi ho ukradł henten, że? Ja nie mam wody. Powiedz, że to będzie water bucket. Tu woda, dobra. Koberec minus, ale ja sa môžem napiť. Musíme nájsť kameň. Prečo po ňu utočíš? Takto. Dobre, čistá voda. Tu ale neviem len tak vypiť, takže ja si by mal takto niekde naliať. Nemám momentálne pri sebe žiadne... sklo. Ale môžem spraviť toto. Nie. Môžem. No tak to mi moc nedalo. Dinosaurus. Ďalší dinosaurus. Pavúk. Ty kokos. Lightning, kde? Je tam dvoch dinosaurov, zombíkov, pavúkov, mne zabije drak proste od niekiaľ. Na to si úplne... Na to si... Mňa to spawnlo v dan... Mňa to spawnlo v strede dungeonu. Diamanty, boty. To! V jakom dungeonu ma to spawnlo? Dead speedrun, any percent, čo ti dáva. To bol celkom dead speedrun, no. No tuto to asi úplne prežijem, no. Pomoc. Nič. Chilliger, to je názov. Ježiši Kriste. Dobrá. Brewing. Strandka, spítka. Pome. Pome. A ideme, ja sa vás nebojím. To bolo rýchle. No nič, vidím tu tak koniec mojich pokusov o hardcore v Rising Legends, pretože je to neskutočne ťažké, takže najbližšie dáme nejaký normálnejší modpack. Maj sa zatiaľ pekne, vidíme sa u ďalšieho. Čau čau.